môjho pohľadu si myslím, že mali veľmi dobrý vstup do zápasu, kde sme boli aktívnejší, boli sme silnejší na lopte, vytvárali sme si tam dobré situácie na skorovanie. Škoda, že sa nám nepodarilo v tej dobrej pasáži hry streliť gól, pretože sme boli tam, myslím, že mali sme tam ozaj veľmi dobré situácie a dokonca sme strelili gól, ale bol tam offside. Potom prišiel zlý úsek zápasu, kedy sme v podstate po tom neuznanom gole inkasovali a ku koncu prvého polčasu boli lepšie Michalovce a tamto z našej strany nebolo dobré. A ten druhý polčas sme zase boli aktívnejší. Myslím si, že ten priebeh ovplyvnilo vylúčenie útočníka domácich, kedy sme mali prevahu. Podarilo sa nám streliť kontaktný gól, tlačili sme sa za tým vyrovnávajúcim gólom, ale si myslím, že domáci to rozkuskovali. Takže bohužiaľ sa nám to nepodarilo. Ideme ďalej, máme pred sebou finále, tešíme sa na ňo všetci. Ja vedem tomu, že naši všetci chalani budú pripravení sa nastúpiť. Ďakujem veľmi pekne. Adrian domáci, nech sa páči. Poďme môj. Ďakujem. Tak, dobrý večer. Ja súhlasím s Jarom, že ten vstup do zápasu my sme nemali dobrý, super, bol lepší, silnejší na lopte. To sme šťastie aj čakali, ale chceli sme byť trošku agresívnejší, aby sme zatvárali tie priestory, ktoré oni si vedia vytvoriť. Ale nezvládali sme to až potom v našom gole. Sme sa trošku uvoľnili a sme prebrali iniciatívu, zvyšili sme na 2-0. Z tohto hľadiska môžeme byť spokojní, pretože sme boli efektívni. To, čo sme si prijali možno pred predchádzajúcich zápasoch, dneska sa to podarilo. S minima sme vyťažili maximum, no v druhom polčase takisto to vylúčenie určite ovplyvnilo zápas. Potom sme to veľmi dobre urali z taktického hľadiska, zavreli sme tú vlastnú polku, možno až pred 16-kou a myslím si, že super dobíjal, ale až na ten gól možno, že tam mal ešte dve príležitosti také, ale ustali sme to a chceli sme zvíťaziť, lebo so Žilinou sme ešte túto sezónu nemali víťazstvo, takže sa nám to podarilo. Ja chlapcom môžem len pogratulovať. Obetavý výkon, najmä druhý polčas. Veľa behania bez lopty, veľa súbojov, takže gratulujem im a